Prezidentka Slovenskej republiky na základe petície občanov vyhlásila na sobotu 21. januára 2023 referendum, na ktoré sa môžu občania dostaviť v čase od 7. do 22. hodiny. V Moldave sa bude referendum konať v tých istých okrskoch a v tých istých budovách a miestnostiach, ako sa konali voľby v novembri 2022. Zoznam so s adresami miestností, ako aj k ním prísluchajúcich ulíc, je uvedený na webovom sídle mesta. Občania, ktorí chcú voliť inde ako vo svojom okrsku, môžu požiadať o hlasovací preukaz osobne alebo prostredníctvom spolnomocnenca na pracovisku Mestského úradu na Hviezdoslavovej 30 v čase úradných hodín, najneskôr však 20. januára 2023 do 14. hodiny. Požiadavku na prenosnú urnu je potrebné nahlásiť v úradných hodinách obce osobne na Mestskom úrade Hviezdoslavová 30, mailom na voľby zavináč Moldava SK alebo telefonicky aj v deň konania referenda na telefónnom čísle 0917 677 142. V referende sa obyvateľia majú vyjadriť k otázke, či chcú, aby sa ústava Slovenskej republiky zmenila tak, aby bolo možné predčasne skrátiť volebné obdobie Národnej rady, buď referendom alebo samotným uznesením Národnej rady. Táto možnosť v ústave Slovenskej republiky zatiaľ zakotvená nie je.